Pán Daniš, údajne futbal v Žarnovici zaniká. Čo je na tom pravdy? Futbal ako taký v Žarnovici nezaniká. Zaniká len futbal dospelých. Mládež pokračuje ďalej. Dokonca by som povedal, že moja predstava je taká, že mládež bude mať lepšie podmienky na futbal ako mala predtým, pretože futbal dospelých bral dosť aj financií, aj ľudí, ktorí sa okolo toho starali. A dokonca rozširujeme teraz, pretože nám starší žiaci končí dosť veľa žiakov a do dorastu by sa neboli dostali, pretože dorast máme teraz celkom silný, tak vytvárame nový dorast, Bčko, ja to volám ako mladší a budú hrať 5. ligu. Prihlásili sme ich do 5. ligy a budú hrať. Dobre, tak, hej, vrátime sa teda potom ešte k mladým, ale poďme teda, prečo končí Ačko, teda dospelí? No, dospelí. Je to kapitola. Futbal som začal tu robiť v roku 2011 s pánom Mikuškom. Potom pán Mikuška skončil pre pracovnú zaneprázdnenosť. Ja som avizoval dlhé roky, už tomu nazad 3 roky a 4 roky možno, že by bolo dobré, keby štatutára vo futbale robil niekto, kto tu býva v Žarnovici. Proste, aby sa mohol stretávať so potenciálnymi sponzormi, s ľuďmi z mesta a tak ďalej. Ale v podstate nikto to nechce zobrať. Od toho roku 2011, ako som to zobral, čo som už písal veľakrát, sme sa v podstate zachránili v 5. lige a potom už viac menej len postupujeme. Za 3-4 roky sme postúpili až do 3. najvyššej súťaže na Slovensku. V tomto regióne v podstate sme okrem Žiaru jediní, ktorí tu hrajú posledné 2 roky takúto vysokú súťaž. A teraz ma to ešte viac mrzí, pretože minulý rok sme spravili takú fúziu, sme ako Farma Pohronia, pomáhali nám hráčmi a tým pádom sme fakt mali dobrú cestu, aby sme v tej tretej lige mohli pokračovať. Nie v strede tabulky, ako doteraz sme hrávali, ale myslím si, že aj na vyšších priečkach sme sa mohli umiestňovať. Len avizujem, 2 roky, 3 roky napísal som otvorený list, že treba spraviť zmenu financovania, čo sa týka starostlivosti o ihrisko, hospodára, správcu štadióna. Všetko sme to financovali my, energie sme tu platíme, tu všetko platíme my ako futbalový klub. Samozrejme, že nám mesto dáva peniaze, ale tie peniaze skoro polovicu vlastne vraciame naspäť mestu za tie energie, za hospodára, za vodné stočné a všetky tieto veci okolo, čo sa musia platiť. Tak som 2-3 roky som povedal, že by bolo dobre, keby tu niekto zobral niekto druhý. A v každom prípade, aby sa našiel tu nejaký človek alebo ľudia, ktorí by zháňali financie. Teraz posledným rokom už som proste povedal, že ak sa nezoženie, že proste tú minulú sezónu dofinancujem, ale na novú sezónu, ak sa nezoženie 20 000 eur samozrejme, tak bohužiaľ budeme musieť ten futbal dospelých pustiť. To je čiastka, ktorá vám chýba v podstate? Áno. A môžete aj povedať, koľko teda potrebujete celý balík na celú sezónu pre všetkých? Koľko to tak vyjde? Tých 20 000 takto. My financie na tie energie, čo nám dá mesto, peniaze nám dáva nezanedbateľné, je to 3 000 eur nám dáva Žarnovická energetická. Nejaké drobné máme od nejakých drobných podnikateľov alebo proste menších podnikateľov, živnostníkov. 2% máme nejakých 1 500–2 000 eur robí 2%. Hej, mesto nám dá 28 000. Hej, ako som povedal, z tých peňazí cca polovicu, trošku menšiu možno vrátime naspäť za tie energie, ako som všetko spomínal predtým. A samozrejme, treba sa starať o ihrisko, treba kúpať materiál, všetky tieto veci okolo toho, traktor, kosačku, benzín, nafta, hej, to niečo stojí. A tieto peniaze mesta vlastne pokrieme zberné faktúry, doprava. Hej, a tieto peniaze práve využijeme na toto, čo som povedal. A hľadom na to, že tretia liga je súťaž taká, že už tam hráči bez odmien hrať nebudú, tak potrebujeme na odmeny hráčov. Teraz tie odmeny som vlastne financoval a zastrešoval všetko sám. Celú súťaž minulú, aj predtým a tak ďalej. A teraz som si povedal, že dosť, ak sa nezoženú na jesennú časť tých 20 000 na odmeny hráčov. V podstate by to bolo len na odmeny hráčov. Zoberme si tak, že ako nie je to nič tajné, priemerne ten hráč 200 eur za mesiac musí dostať, aby tu hrával. A je to minimum, pretože v iných tejto istej súťaži, ale v iných kluboch dostávajú viacej.
No ale tu, takže vlastne tie peniaze, čo som vravel, tých 20 000, to som vypočítal, prepočítal tak, že je to vlastne na tie odmeny hráčov. A tie peniaze sa nezohnali, dal som to vlastne na starosť aj kapitánovi klubu, aj iným proste, a zohnali možno cca 3000 eur, hej, čo je strašne málo. A tým pádom vlastne, proste som si povedal, že dosť, a niekedy proste ten rest sa musí spraviť, a keď som to sľuboval pred rokom, pred dvomi, tak povedali, ja ty len sľubuješ, ty sľubuješ, no teraz som to urobil. Hej, proste fotbal dospelých viac menej sa ukončil v Žarnovici, lebo sa tie financie, je to kvôli financia. Tých 20 000 ste povedali, že ste to dávali sám, to, ako to máme chápať, akože z vlastného? Či ako? No, mám firmu. Hej, samozrejme mám firmu. Čiže doslova ste to sponzorovali? Sponzoroval som to sám. Ako, ja som samozrejme nie zo súkromných peňazí, ale dával som to z firemných peňazí ako sponzorstvo. Sponzor. Ale jediný, dá sa povedať, sponzor. Okrem tej žarnovickej energetickej, mesta, hej, teraz vlastne minulý rok zakomponovali sme do zmluvy, že aj odmeny hráčov do 7 000, z tých 28, že do 7 000 nám preplatí aj mesto. Odmeny hráčov na základe amatérskej zmluvy, lebo čak v meste sa nemôže nič robiť, žiadna čiernota, proste je to všetko oficiálne. Takže tých 7 000 na tie odmeny by dalo mesto, hej, ale ešte minulý rok nám nedali a tohto roku myslím si, že by to mohli ako zafinancovať, čo týka tých do 7 000 odmeny hráčov na základe amatérskej zmluvy samozrejme. Mm-hmm. Ale v tom Ačku, ktoré už vlastne dospelých. Tým pádom nebude, takže tých 7 000... Ale pozor, my sme tohto roku hrali. Tá dotácia je za rok. Je na rok. Tak, aha. Aj na rok 2019 a my sme už jarnú časť vlastne odohrali, aha, celú súťaž. Takže tá sa týka február, márec, apríl, maj, jún. Uh-huh. Takže tam sa tie peniaze vlastne už minuli. Uh-huh. Dobre, prečo ste sa rozhodli, a teda tuším prečo, ste sa rozhodli práve toto Ačko zlikvidovať, keďže hralo vyššiu ligu, prečo ste nezlikvidovali treba z deti? To je jasné. Proste všetko, keď sa rozprávame a všetko robíme preto, robíme pre mládež. Ako som napísal aj v tom liste, alebo neviem, ako by som to ináč nazval, tak chceme, preto aj som oslovoval sponzorov, hej, čo týka Neumannu, veľké firmy, tu Neumann, Tubex, Illichmann, neviem, ešte ďalšie firmy, hej, jednoducho peniaze na sponzorstvo nemajú. A som im povedal, aj som to napísal, že v podstate robíme to pre ich deti, hej, aby tie deti športovali, aby mali kde ísť, aby sa jednoducho, aby nebrali drogy, čo už je to najhoršie samozrejme, no ale preto to robíme. A preto aj si myslím, že mládež tu musí pokračovať, lebo pre nich to všetko robíme. A dospelí chodí sem na fotbal okolo 100 ľudí priemerne, hej, zo 7 000 mesta je to veľmi málo. Tento štadión nikdy nebol fotbalový, bol vždy plochodrážny. Ja som tu hrával od malička, od decka som hrával tu fotbal a nikdy to nebol fotbalový štadión. Jednoducho tí diváci sú ďaleko od ihriska a ten kontakt, divák, hráč tu nie je, ani tu nebol. Áno, tie výkriky, to počuť, nadávky, kritizovanie to počuť, ale nejaké pozbudzovanie, také veci to jednoducho nejde. Ten fotbalový štadión napríklad na Sandríka, hej, to je typický fotbalový. Ja som sa tešil, ešte som tu nerobil vo fotbale, keď prišla tu firma Castrol na ten tam predvchod si dala velikánsku tabulu, tak mali z tohto ihriska spraviť nejaké skoky, neviem, na motorky a také veci. A mali nám vlastne vybudovať vedľa ihrisko, čo máme prípravné, mali vybudovať taký tribúnka, šatne a tak ďalej. Proste to by bolo ozaj také fotbalové. Keby sa to bolo tedy udialo, tak by to bolo super. No lenže sa to neudialo, tým pádom sme pokračovali tu. Takže s tým ako nespravíme nič. Fotbal sme hrali. No a tí dospelí napríklad aj preto, samozrejme to nemôžem porovnávať. Tých mladých tu chceme jednoznačne. Chceme pokračovať. A dospelí stáli najviac peňazí. Zberné faktúry mesačne, jeden domáci zápas stojí okolo 500 eur. Hej, čo sa týka len zberných faktúr. Dopravné stojí na rok okolo 6 000 eur. Čo chodíme vlastne, chodíme ďaleko, chodíme Rimavská Sobota, Čadca, Krásnohradské Sobota, zlučenie za takéto trasy. Tak ten je najdrahší, ten fotbal a bohužiaľ z tohto dôvodu sme nehali padnúť tých dospelých. A koľko hráčov v tom Ačku, ktorý teraz práve zanikol, bolo, nazvem to, našich hráčov, teda domácich zo Žarnovice alebo aspoň z blízkeho okolia? A koľkých ste mali teda cudzích? V každom mužstve, v každom klube už v podstate v tejto súťaže domáci hráči nie sú. Nepoznám klub,
mesta, ktoré hrali s nami teraz, aby mali domácich hráčov. Gro je cudzích hráčov, platených cudzích hráčov. Točia sa tam iné peniaze ako u nás, ale u nás teraz napríklad, no my, po minulé roky možno, že hralo menej, ale tohto roku, túto jarnú časť, by som povedal, že Žarnovičanov a z blízkeho okolia, neviem, či niekto bol zďalej ako zo Žiaru alebo z tých okolitých dedín. A našich vlastných hráčov bolo asi 6-7. Nie úplne vlastných, pretože oni tu hrali napríklad Janko Blahut, hral tu za Žiakov, neviem, Antošík, takisto bol tu za Žiakov. Vychovali sme ich, my len potom nám ich samozrejme zobrali silnejšie kluby, tak na rozvoj ich osobnosti to bolo v poriadku. Len teraz sa napríklad vrátili, hej, a tým pádom je tu, ako ozaj, túto jarnú časť sme mali gro svojich žarnovických alebo z okolia hráčov. Je toto, tento stav, teda, že ste zrušili Ačko, stav trvalý, alebo možno, inak sa spýtam, za akých podmienok by ste boli ochotní vrátiť späť? V podstate cesta späť nemožná, lebo my sme súťaž opustili a my sa môžeme do roka prihlásiť, do 5. ligy by sme sa mohli prihlásiť, hej? Ale tým, že ja som vlastne ten fotbal sa dohodol, aby sa nestratil z regiónu tá 3. liga, lebo tu by sa už inšie nehralo, v podstate posledné hodiny sa prihlásila Šťavnica do 5. ligy, Nová Baňa do 5. ligy a by sa stratil fotbal úplne, čo sa týka kraja, by sa stratil úplne z regiónu. Oni sa prihlásili, ale sami by nevedeli ani... Vtedy mi povedali posledný deň prihlásenia, mi povedali, že nevedia, či budú hrať vôbec futbal. Hej. Ale prihlásiť sa prihlásili, aby mohli hrať. No potom, keď sa toto udialo, že sme sa akože spojili s Novou Baňou, no to také spojenie ani nie je. Hej. Budeme hrať pod MFK Žarnovica tohto roku a posledný, teda túto sezónu, čo príde a poslednú sezónu. Potom buď si to Nová Baňa vybaví tak, že budú hrať normálne pod hlavičkou Nová Baňa, alebo v podstate ten fotbal zanikne, lebo ja ho určite prihlasovať nebudem. Ja neverím tomu, že by sa tu zohnala taká čiastka, ako som povedal, minimálne taká čiastka, ako som povedal, a tým pádom určite fotbal končí. My sa určite nebudeme na budúci rok prihlasovať do 5. ligy a keď sa neprihlasíme do 5. ligy na budúci rok, tak už vlastne potom padá. Už musíme ísť od najspodnejšej súťaži. To by musel niekto roky, jednoduch... Roky zase budovať. Jediný rok máme na to, aby sme sa mohli o dve súťaže prihlásiť nižšie. Potom už pôjdeme od druhej, alebo 7. liga, či aká to je. A už to by musel niekto zobrať do rúk, nejaký odvážlivec, alebo nejaký človek, ktorý by to chcel robiť. A musel by ísť ale od najspodnejšie súťaži. To znamená, že všetky dediny okolí, čo ešte fotbal hrajú, tak by boli vyššie, no ako okresné mesto Žarnovica. Dobre, tak sa teraz ešte pozrime v krátkosti na to, čo tu zostáva, teda tých žiakov. Vymenujte, čo máte, aké družstva, aké vekové kategórie a či a čo a za akých podmienok sa prípadne môžu prihlásiť, alebo už sa nemôžu prihlásiť decka. My sme prihlásili, čo týka mládeže. Ja verím tomu, že to, čo teraz bude... túto nasledujúcu sezónu, čo sa týka mládeže. Myslím si, že bude to najvyššia úroveň, akú kedy Žarnovica, nie že hrala, čo sa týka súťažov, lebo žiaci hrali aj najvyššiu súťaž prvú ligu, hej, ale to hrali len rok. To... Za túto cenu, my máme teraz taký doraz, ktorý by možno mohol postúpiť túto sezónu do 3. ligy. Ale nepostúpime, pretože potom v 3. lige by tí chlapci prehrávali a to lepšie je vyhrávať nižšie súťaže, ako prehrávať vo vyššej. Hej, takúto razíme teóriu a v podstate máme prípravku, myslím si, že aj predprípravka je, to trénuje pán Kopčák. Potom máme mladších, starších žiakov, dvojička, hrajú druhú ligu a potom vlastne teraz, bol tam doraz, ktorý hral štvrtú ligu a teraz budeme mať dva dorasty. Jeden doraz bude hrať štvrtú ligu a druhý doraz sme prihlásili do 5. ligy. To sú tí hráči, tých 7-8 hráčov, ktorí vlastne skončili v starších žiakoch. V tom doraste by si nezahrali, ale tým pádom, že sme nechceli ich stratiť, lebo určite by sme ich stratili. Tí chlapci by jednoducho prestali hrať fotbal, neviem, kde by šli, ale to by nebolo dobre. Tak sme sa rozhodli tak, že vytvoríme ten druhý doraz. A pán Káčer, ktorý trénoval starší doraz, tak vlastne si zobral ich, ten druhý doraz si zobral a bude ich trénovať a budú spolupracovať s tým druhým dorastom, akože Ačkovým alebo starším dorastom a budeme hrať túto súťaž, tieto súťaže, ako som povedal. Takže viete mi povedať aj nejaké číslo, koľko decák tu teda máte? Voľakedy sme... Aspoň na hrubo, no.
Tak keď si to zoberiem, tak ja 20, 60, no možno, že dokopy tých 80 detí by sme tu mali sa o ne starať. Hej. Je to cca, hej, lebo ja to presne neviem. Niekedy sme písali, že až okolo 100 detí sa staráme, hej. Ale to je, na papieri je jedna vec, ale v skutočnosti, čo chodí, lebo sú, je tam aj odpad. Nehovorím o tom, že čo pán Kopčák vychová, príde chlapec, ktorý nevie kopnúť do lopty, nevie pobehnúť, a keď ho naučí konečne kopnúť do lopty, príde do mladších žiakov a v tom momente ho bere Žiar, Akadémia Mareka Hamšíka a tak ďalej. Jednoducho oni sa dohodnú s rodičmi a my nemôžeme absolútne nič spraviť, aby nám tých lepších nezobrali. A každý rok je to tak. Minimálne 5 hráčov nám zoberú tieto mužstva, čo som povedal, ale tých lepších hráčov, ozaj hráčov. Koľko teda môžete ešte zobrať, alebo teda nemôžete, už je po sezóne, alebo máte stav naplnený, nepotrebujete? Hráčov zháňajú, ale to my máme mládežnických trénerov, šéfa ako mládeže, pána Žiakoviča, doraz trénuje Janko Kršák s Urbanom Žiakovičom, Žiakov trénuje pán Antal, teraz by mal pristúpiť pán Dolinský k mladším žiakom, ktorý zo zdravotných dôvodov odstúpil, ale teraz chceme, aby sa vrátil. A tú prípravku ako predprípravku trénuje pán Kopčák. Hráčov zháňame samozrejme, chýbajú nám hráči, aj mladších žiakov, aj starších žiakov, zháňame ich. Ten doraz by mal byť ako tak naplnený, ale nie je koniec prestupového termínu. To sa aj hosťovanie. Dokonca teraz sú striedavé štarty. Hej. Aj tie vybavujeme. Chlapci môžu hrať za Dolné Hámre, môžu hrať aj za nás. Takže toto sa všetko rieši, ale družstva máme prihlásené a čo sa týka počtu družstiev, tie už nemôžeme rozšíriť. Čiže pre túto sezónu je pre túto sezónu. Plné. Ani, myslím si, že ani nie je dôvod, lebo už vlastne máme naplnené všetko. Ak môžem, ešte by som chcel povedať ohľadom toho sponzorstva. Samozrejme, teraz máme najväčší problém a čo môže zahatať alebo proste postup toho, alebo hrať ten fotbal je napríklad toto ihrisko, čo tu máme. Nemá sa kto oň starať. My sme sa starali dokonca z sezóny. Avizoval som to, že jednoducho treba zohnať hospodára. Odjak živa, ako som tu ja hral fotbal, tak vždy tu bol jeden správca štadióna, jeden hospodár. Vždy. Teraz zrazu hospodár z dňa na deň alebo z mesiaca na mesiac skončil hospodára a robí len správcu štadióna. Toto som povedal, že to nie je dobre, že musí tu byť hospodár. My sme si pomohli jarnou časťou tak, že vlastne pán Romanec, ktorý mi veľmi pomáha, to by som chcel povedať, tak to vlastne dokončil, polieval, lajnoval, kosil ihrisko, ale len sme avizovali do konca súťaže. Koniec súťaže už je a už v podstate prebieha prestávka. Tým pádom 30. júna, ako sme povedali, sme skončili sa starať o ihrisko. A na tom ihrisku to vidno. To ihrisko, ak sa dneska, zajtra nepoleje, tak sa spáli. Ak nenajdu hospodára, áno, má to mestský fotbalový klub na starosti, ale my jednoducho nedokážeme zohnať. To je proste, to by malo, je to mestský fotbalový štadión, malo by, všetko je mestské, tak nevidím dôvod, prečo by sme my mali tu hľadať nejakého hospodára. Jednoducho má sa o to postarať mesto. Ak sa o to nepostará, tak je to jeden z dôvodov, kedy by tiež aj tá mládež buď by niekde musela prejsť, ja neviem, či do Horných Hamrov, alebo kde, lebo tam je voľný štadión, lebo aj naše Bečko skončilo, alebo by, neviem, ale to si neviem, ani to nebudem rozprávať, pretože tomu neverím, že sa takéto niečo stane. Ďalšia vec, čo sa týka tých sponzorov, by som ešte chcel povedať. Ja nenadávam na mesto, na primátora. Ja si myslím, že primátor robí pre tento žarnovický fotbal to, čo je v jeho moci, čo dokáže tie financie vybaviť. Dokonca on je ten človek, ktorý nám schváli športová komisia napríklad 25 000, on nám ešte 3 000 nic dakade dohodí proste zoženie, aby sme mali aspoň ten základ. Hej. Ale čo zazlievam trošku, tak to je to, že tieto veľké firmy, ako je Neumann, Illichmann, Tubex, hej, a ďalšie firmy, ktoré tu ešte sú, točia milióny a všade viem, ja podnikám v Žiline a viem, že napríklad taká Kia je to síce neporovnateľne väčšia firma, ako sú tieto firmy, čo som povedal, ale jednoducho aj tieto firmy, ako som povedal, točia milióny. Neverím tomu, že keď mesto ich pustilo do tejto Žarnovice podnikať, hej, tak neverím tomu, že by sa nedalo s nimi podpísať nejaká zmluva o financovaní a o pomoci k športu. Hej, ja nehovorím fotbalu, ploché dráhe, kolkárom, alebo všetky športy, cyklisti, bicyklisti, alebo to je jedno, kto tu je, hej, tak všetky, už vtedy mesto malo byť ten,
ktoré by povedalo, dobre, podnikajte na tomto území, ale každý rok, príklad poviem, to je ako, to nemusí byť, dáte 10 000 do športu. Hej? A toto by veľmi pomohlo. Predsa nie je normálne, aby také veľké firmy, ktoré sú tu, nedali do športu ani korunu. Po mojej pravici je veľká reklama Tubex Neumann, hej, potom ak sa dá, tak sa to môže pozrieť, ktorá tu je už minimálne 2 roky. Pred 2-3 rokmi mi tam slúbili, že mi nejaké koruny napríklad na cesty dajú. Bolo to vtedy okolo 4 000. Hej. Povedali, že no dobre, skúsime. Spravil som im reklamu, je tu 2-3 roky tá reklama a nedali nám v podstate ani korunu, keď to tak zoberiem. Hej, neberiem nejakých 500 eur, keď nám dajú, alebo čo, to je proste nič na takú firmu. Ale reklamu tu majú. Hej, takže toto je, by som povedal, taká hanba, že oni sem prídu, možno nakoľky, možno niekto chodí aj na fotbal a vidí tú reklamu a neuvedomia si, že reklamu tu majú a peniaze im nedávame. Hej, tak to je proste pre mňa neuveriteľná vec. Na úplný záver by som chcel poďakovať všetkým mojim dobrovoľným spolupracovníkom, trénerom. Vzhľadom na to, aby som na nieko nezabudol, tak ich nebudem menovať, ale všetky usporiateľov, hlásateľovi, všetci, ktorí pomáhali tomuto žarnovickému futbalu. A tak osobitne by som chcel poďakovať pánovi Čunderlíkovi, ktorého určite najviac mrzí, lebo robil desiatky rokov robil v žarnovickom futbale a za jeho činnosti a práce sa takéto niečo nestalo, aby Žarnovica zostala bez futbalu dospelých. A tak tomu osobitne ďakujem, aj keď má handicap zdravotný, aj tak pre nás robí tú takú mravenčú prácu, čo sa týka cestiákov, vypisovania príjmových dokladov a tak ďalej a tak ďalej. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem. Tak dúfam, že sa vám v budúcom období bude dariť lepšie ako doteraz a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor.